tohto záberu je dobre vidno celkový koncept, prečo tá budova vyzerá tak, ako vyzerá. Je zrejme, že tu stál predtým kostol, ktorý bol nasmerovaný týmto smerom, aby sme chceli tú os vlastne podporiť. A tie hmoty sa vlastne rozostupujú a tvoria mu takú podnož. Samozrejme v dnešnej dobe vidíme, že je otázka, ako to mesto na to reaguje a čo je tu povolené, že priamo pred osou na kostol proste sa stáva niečo, čo za chvíľu túto os zabije. A vlastne svojím spôsobom z týchto záberov cítim istú melancholiu za niečím, čo malo byť a bohužiaľ nebude najbližších 100 rokov. Nie je to jednoduché prostredie, pretože je zaťažované každý deň dopravou a necítim tu nejakú jasnú koncepciu, že kde je tá hlavná os, kde je nejaký priestor, z ktorého sa to sídlisko alebo to mesto rozrastá. Je to mix takého bývalého modernistického veľkorysého plánovania a terajšieho ďalšieho vývoja aj po revolúcii. A je to vlastne taký, povedal by som, až chaos, ktorý je dopovedaný momentálne tým, čo tu práve vzniká na nároží ulice, kde mal byť nejaký živý parter, ktorý prirodzene mal doplniť druhú stranu ulice k nášmu parteru, ktorý sme tam vytvorili pred pár rokmi. Tak namiesto toho tam vznikne parkovací dom, ktorý je podľa mňa úplne nelogický. Ten dom je takým prechodovým článkom nejakým medzi uličnou štruktúrou a medzi tou rozvoľnenou modernistickou solitérnou výstavbou. Je vlastne na rozhraní a tak je aj tvarovaný. A tá ulica s Kramárem má zase ten symptomatický problém, ktorý má mnoho ulic v Bratislave, že nemá dostatočne otvorený parter voči chodcom. Takže úplne logicky do tých spodných poschodí sme situovali nejaké verejné prevádzky, ktoré budú otvorené voči ulici a ktoré oživia trošku tú ulicu. Chceli sme tu mať súvislú líniu pásu, ktorý komunikuje s ulicou, ktorý je presklený a proste, ktorý tvorí nejakú uličnú líniu. Aj sme ho odstúpili, aby tu bolo viac priestoru pre nejaký mestský život. Tak sme chceli využiť vlastne motív tých schodov a priamo zo schodišťa centrálneho vstupujeme do druhej úrovne parteru, čo si myslíme, že je oživením mestského priestoru. A tým pádom je vlastne ten mestský život ťahaný aj do tej druhej úrovne, čomu sme radi. Chceli sme ten dom urobiť taký veľkorysejší, vlastne dvojpodlažný parter, aby to mohlo meritkovo superiť s oveľa väčšími stavbami tu v okolí. Za tou výslednou formou je nejaká kompozičná hra, ktorú ten architekt musí vždycky hrať a vstupuje mu do toho veľa obmedzení, ktoré ani na prvý pohľad nie sú zjavné. Napríklad dosť sme tu bojovali s vjazdom, ktorý je z vrchu spravený, čo je nakoniec dobré, lebo nezabíja ten uličný parter. Takisto sme tu museli zohľadňovať prísnu svetlotechnickú normu slovenskú, ktorá nás vlastne odsunula od toho vedľajšieho objektu a tým pádom ten objekt nie je až tak kontinuálne napojený na ten vedľajší. To sú všetko veci, ktoré vlastne architekt musí pri tom návrhu zohľadňovať a z toho mu potom postupne nejak vzniká tá kompozícia. Tento dom vznikal na silných urbanistických vstupoch. To, jak je delený, jak je členený a jak je tvarovaný, tak to v podstate bolo nadizajnované tým okolitým urbanizmom. Len stačilo ho vlastne správne vycítiť a pretransformovať ho do tej výslednej hmoty. Ústredné schody sú centrálnym motivom celého návrhu. Vlastne sú navrhnuté až takým barokovým prístupom, oni sa perspektívne trošku zužujú. Idú cez stred celého objektu. V podstate definujú jeho motové rozloženie a podporujú hlavnú os, ktorá smeruje ku kostolu, ktorý tu predtým stál a chceli sme jeho pôsobenie ešte zvýrazniť. Zároveň schody nie sú iba skratkou teda k vyšším častiam sídliska, ale
Naším cieľom bolo vytvoriť skutočne urbánny priestor, to znamená, predstavovali sme si, ako tu ľudia pomaličky idú treba z kostola alebo do kostola, ako tu deti sedia a rozprávajú sa. Vytvorili sme tu priestor pre 5 stromov, ktoré postupne teda vďaka zlej starostlivosti vykapali, čo je nám ľúto, ale snáď tu raz budú a dotvoria ten obraz tak, ako sme ho chceli vidieť, to znamená príjemná urbánna cesta v tieni stromov. Tak je to taký odraz toho postkomunistického individualizmu. Majú pocit, že keď si vyriešia to svoje súkromie, že budú tam vedieť žiť šťastný život, ale neuvedomujú si, že k tomu spokojnému, šťastnému životu je dôležitý aj nejaký komunitný a spoločenský život a kvalita tých verejných priestorov. Verím, že každý jeden byt v tomto bytovom komplexe je vnútri zariadený pekne a s najväčšou starostlivosťou, ale už tie stromy, ktoré sú tiež dôležité pre to životné prostredie a pre ten verejný priestor a pre to okolie, už nedostali toľko starostlivosti, koľko by potrebovali. Pritom všetko bolo projekčne pripravené, vlastne tam bola vyriešená závlaha. Dali sme si naozaj záležať, aby tie stromy tam prežili. Konzultovali sme to s mnohými odborníkmi. Nenechali sme nič na náhodu, nakoniec jednoduché rozhodnutie neotočiť kohútikom vody, alebo ja neviem už, čo tam mohlo byť za príčinu, spôsobilo to, že vyhynuli. Parčík tvorí predpolie pred kostolom. Ten hlavný vstup do kostola je z druhej strany, ale to nič nemení na tom, že parčík funguje, je vlastne aj udržiavaný a si myslím, že si našiel svojich divákov. Tieto byty tu profitujú naozaj z kľudnej atmosféry, ktorá je na túto časť mesta taká, by som povedal, že neobvyklá. Neideovo, ale teraz hmotovo tie nemocnice podtrhujú takú tú rôznorodosť prostredia. Sú to mega objemy, ktoré sú v tesnej blízkosti oveľa menších barákov a vlastne to tiež nejak, či už podvedome, alebo aj vedome formovalo to, ako tento dom vyzerá. Proste štruktúra je rozdrobovaná aj na menšie objemy, aby vlastne sa ako keby spojil až s blízkou radovkou, ale zároveň na druhej strane zase sú tieto obrovské domy, na ktoré sme tiež museli nejakým spôsobom reagovať. Takže ten dom tvorí akúsi prechodovú fázu medzi týmito dvoma totálne odlišnými štruktúrami. Čau, Marek. Jo, len prechádzaš kolom? Ale je tu provoz, nie? To je tiež taký dobrý pocit, keď máme pocit, že niečo, čo predpokladáme, že naozaj sa ukáže, že to funguje. Vidíme, že tie schody sú naozaj využívané a nemám pocit, že by tí ľudia boli otrávení, že tady tu musia chodiť. Boli sme radi, že tu vôbec toto schválili. Keďže navzdory územnému plánu platnému tu každý očakával zelený kopec. Nákupné centrum by sa to bolo v pohode. Áno. Keby sme sem navrhli obyčajnú škatulu obchodného centra nejakého, alebo proste nejakého hypermarketu, ktorý by to tu celé zabil, tak to bolo v poriadku, lebo to bolo v súlade. My sme tu chceli navrhnúť byty s verejným priestorom, so schodiskom, s parkom a mali sme dosť veľký problém presvedčiť vlastne kompetentných, že to tu naozaj bude lepšie. My nehľadáme nejaké sofistikované, prešpekulované, vykonštruované koncepty. Kompozície. Ale skôr sa snažíme nájsť také autentické, jednoduché nadčasové parametre. Často čerpáme aj z toho kontextu a na základe toho vystavať nejaký koncept. Čo je môj obľúbený bonmot. Jeden z mojich šéfov, keď som pracoval v Nemecku, mi hovoril, že koncept je dobrý vtedy, keď ho vieš v kaviarni na zápalkovú krabičku nakresliť. To musí byť proste jednoduchá, pravdivá, autentická vec, na ktorej ten koncept staviaš. Ja som počul také vyjadrenie nejakého kolegu architekta, s ktorým sa dosť totožňujem, že vlastne najviac sa desí zadania na zelenej rovnej lúke. Jednoducho sa nemá čo chytiť, nemá na čo reagovať a musí si niečo vymýšľať. Tuto proste všetko bolo vymyslené v podstate. Stačilo to len zhmotniť.